Odsávate materské mlieko denne a chcete si to zefektívniť? Ak je to váš prípad, dávam vám do pozornosti túto odsávačku od Campbell Babies. Odsávačka Milkshell má až 4 veľkosti nástavcov na bradavky, takže sa prispôsobí takmer každej žene. Ovládanie je veľmi jednoduché, intuitívne. Odsávačka má 2 režimy stimulácie a 2 režimy odsávania a pri každom si vyberiete intenzitu, ktorá vám je príjemná. Pohodlne sa usadíte a odsávate, je to naozaj veľmi jednoduché. Výhodou je, že nádoby sú aj z vrchu priehľadné a vidíte, či vám odsávačka mlieko odsáva. Táto odsávačka je aj veľmi tichá v porovnaní s inými hands-free odsávačkami, ktoré som mala možnosť vyskúšať, je naozaj najtichšia. Po ukončení odsávania mlieko vylejete dierkou na vrchu alebo do nádobky alebo do sačku na mlieko. Viac informácií o tejto odsávačke a moju úprimnú recenziu nájdete v popise tohto videa.